Čo je odvaha? Bola som obchodnou zástupkyňou v jednej veľkej spoločnosti. Jedného dňa na stretnutí s klientom som sa pozrela z okna a napadlo mi. Tam vonku ma čaká iný život. Tak som na druhý deň dala výpoveď. Išlo mi to veľmi dobre. Vyhrával som všetky amatérske preteky, na ktoré som sa prihlásil. Preto som chcel súťažiť na profesionálnych pretekoch. Ale bol tu menší problém. Ešte som nemal vodičák. Vyskúšala som gymnastiku a rozmýšľala som aj nad baletom, ale ani jedno ma nebavilo. Keďže u nás nebol žiaden dievčenský hokejový tím, vyriešila som to jednoducho. Začala som hrať s chlapcami. Aj keď začnete s cyklistikou v 30-ke, volajú vás junior. No mne to bolo jedno. Išlo mi len o to, aby som zo seba dostala každý deň viac a viac. Zistili sme, že v Lotyšsku nepotrebujete vodičský preukaz, ak sa chcete zúčastniť majstrovstiev v rally. Okamžite som povedal, tam musím ísť. Keď s nimi hrám, správajú sa, ako keby som bola chlapec. Samozrejme, že to niekedy bolí, ale pocit, že robím presne to, čo som vždy chcela, stojí za to. Ľudia mi vždy hovorili, že mám odvahu. Pravda je, že najprv som sa na to necítila, no. Zrazu som bola pripravená. Len tak, z ničoho nič. Asi by sa to dalo nazvať odvaha. Mňa odvaha doviedla do Lotyšska. Kam vedie odvaha vás? Kam vedie odvaha vás? Skala znamená po latinsky rebrík. A odvaha je rebrík, po ktorom stúpate za svojím cieľom. Všetci, ktorí sa neustále posúvajú vpred, boli našou inšpiráciou pre názov Skala. Inšpiráciou pre automobil, čo naplní všetky vaše túžby po zmenách a naštartuje váš život. Predstavujeme úplne nový model Škoda Skala. Škoda. Simply clever.